Ahoj, ja som Ivan Tasler, som zo skupiny IMT Smile. Som práve v štúdiu, kde sa nahráva nová verzia Najkrajšie Vianoce s orchestrom, so zborom. Pozdravujem všetkých, ktorí pozerajú a počúvajú RTVS. Pamätáš sa na tie Vianoce? Končilo mi minulé storočie. Vlhký a studený podnájom, ohrievali sme sa navzájom. Žiarivé sviečky a chuť vína, tak živo sa na to spomína. Úsmevy, dotyky a objatia nedali sa ani porátať. Najkrajšie Vianoce, kryštály soli, sneží a svieti, zvoní v nás. Najkrajšie Vianoce, aké tu boli, a každým rokom sú krajšie zas. Pamätáš sa na tie Vianoce, na stole tropické ovocie. Krajina napretá na bielo, lusky nielen odvinelo. Modlitby, štedrá večera, čudný tvor z taniera pozeral. Koledy stokrát obohrané, vzala si so sebou dovade. Najkrajšie